Unikátní, to je to správné slovo, které vystihuje manipulátor sdělně vůje. Vyvíjáme a vyrábáme ho pre zákazníkov, ktorí prevádzkujú jadrové elektrárne. Manipulátor typu ZOK našej výroby je určený pre diaľkovo ovládané zaslepovanie netesných teplovýmenných rúrok parogenerátorov. Operátor pomocou tohto zariadenia vie na diaľku vysušiť okolie zaslepovanej rúrky, vyvrtať otvor pre záslepku, vložiť záslepku a zavariť ju. Následne vykonáva vizuálnu kontrolu zvaru zaslepenej rúrky. Pracovný tím pre realizáciu takéhoto projektu je zložený z projektantov, konštruktérov, elektrotechnikov, vývojára softveru, pracovníkov výroby a montáže. V duchu hesla VUJE zabezpečujeme všetko pod jednou strechou. Výnimočnosť tohto zariadenia spočíva v komplexnosti, vysokej presnosti a kvalite všetkých operácií. A dôležité je povedať, vykonávajú sa z bezpečného riadiaceho pracoviska mimo prostredia s vysokou radiačnou záťažou. V našom portfóliu máme aj manipulátory určené pre kontroly teplovýmenných rúrok, vnútorných povrchov a zvarov kolektorov. V rámci dodávok manipulátora zabezpečujeme aj zaškolenie personálu jadrových elektrární. VUJE je vždy v jadre diania.